od 1. marca asi všetci domáci minimálne zaregistrovali, že sa zmenil na pozícii riaditeľa základnej umeleckej školy riaditeľ. Konkrétne teda jednu riaditeľku vystriedala iná riaditeľka. No a o to viac ma to zaujíma, že je to miestny pedagóg, teda človek, ktorý tu už roky pôsobil. Takže poďme sa porozprávať o najprv tvojej praxi, respektíve prečo si sa ty dala na tú hudobnú kariéru vo všeobecnosti. Tak ja som aj bývalou absolventkou tejto základnej umeleckej školy, čiže túto školu poznám aj z pohľadu žiaka, aj z pohľadu pedagóga a rozhodla som sa ju spoznať aj z pohľadu riaditeľa školy. No, ty veľmi si rýchlo prešla k tej riaditeľke. Čo a kedy teda ty a tá hudba, čo ti vlastne teda, alebo kto možno ti dopomohol práve k tejto vtedy LŠU, alebo už to bola Zuška? Vtedy bol taký prelom. A myslím, že sa to zrovna v tom čase menilo z LŠU na základnú umeleckú školu. K hudbe ma priviedla moja mamina, ktorú určite mnohí aj registrujú v rámci mesta Žarnovice, pretože hrá na akordeóne v skupine Prameň. Takže ona ma priviedla k akordeónu, ktorý som tu aj absolvovala. A potom som pokračovala na vysokej škole, kde som tiež sa venovala akordeónu. Popri tom som začala navštevovať konzervatórium, kde som sa ale už venovala hre na gitare. A potom magisterské štúdium som už končila ako absolventka gitary, ktorú tu aj teda primárne vyučujem na základnej umeleckej škole v Žarnovici. A začala som ju vyučovať v roku 2013. Čiže teda odvtedy si odvtedy učiteľkou. Som tu. Áno. Čiže 13 rokov vlastne a po 13 rokoch si sa stala riaditeľkou. Čo ťa alebo kto ťa k tomu priviedol, že by si ty mohla riadiť túto inštitúciu? Mali ste niekedy také otázky v detstve, že čím chcete byť, keď budete veľkí? No tak áno. A čo ste povedali? Kozmonaut a ja neviem, potápač a tak ďalej, ale riaditeľ základného. Ja som povedala riaditeľ ZUŠ. To vážne? Áno. Takže to je vlastne len splnený sen, toto, ako to bola prirodzený postup v kariére. Hej? V podstate išla som si za týmto cieľom. Nejak to tak prirodzene asi k tomu vyústilo. Dobre, tak už si nejaký ten týždeň riaditeľkou, tak ako sa cítiš? Už som 2 týždne riaditeľkou. No tak by som povedal, niekoľko, to je párny počet. Áno. Nevedela som vôbec, čo mám konkrétne od toho očakávať. Poznala som tú školu teda z pohľadu pedagóga a možno z pohľadu nejakého organizátora verejných podujatí, koncertov základnej umeleckej školy. Ale čo sa týkalo nejakej tej administratívy v rámci školy, tak mi to bolo v podstate neznáme. Asi každému je to tak na začiatku, keď príde do novej pozície. Takže zatiaľ ešte zistujem, bádam, učím sa a verím, že to budem zvládať pre prospech tejto školy. Jasné, no to dúfajú všetci, teda aj tí, čo to zvolili, ale aj ďalšia stovka rodičov, ktorí tu majú svoje samozrejme ratolesti. Dobre, takže hovoríš, že po tej možno praktickej stránke si vedela, do čoho ideš, niečo sa aj zmenilo, otvorilo sa ti niečo, otvorili sa ti oči, keď si sadla na túto stoličku, že aha, toto som ani netušila, že aj toto tu takto je, alebo toto sa musí, alebo niečo podobné. A nenarážam na papierovú robotu? Tak ja narážam na papierovú robotu. No to je každému jasné, že áno, byrokracia. Ja mám možno výhodu v tom, že nemám nejaké očakávania veľké, alebo teda neviem, či povedať, že nemám žiadne očakávania, každý človek má nejaké očakávania, ale snažím sa myslieť tým smerom, že keď sa nespĺnia moje očakávania, tak je to v poriadku a možno mi to ukáže iba nejakú novú cestu inú, takže keďže som nemala nejaké prehnané očakávania, tak teraz to tak nejak beriem, že prichádza to a zistujem postupne. Berieš to ako samozrejmosť. Beriem to, áno, samozrejmosť. Áno, je to tu. Asi to tak aj bude. Áno, išla som do tejto funkcie s tým, že bude tu toho veľa nového, tak už to iba príjmam. Dobre, no a čo
Asi aj teda prijímacia komisia sa ťa na to pýtala, čo teda máš, akú víziu pri riadení tejto školy, čo by si chcela v najbližších mesiacoch prvých, ale samozrejme aj dlhodobejšie v najbližších rokoch tu možno zmeniť, možno dotiahnuť sem nejaký nový odbor alebo niečo obdobné. Tak mojou víziou je pokračovať v budovaní školy ako centra umenia v regióne, kde budú žiaci pod vedením kvalifikovaných pedagógov rozvíjať svoje talenty, názory, kultúrnosť a toleranciu a získajú tak umelecké vzdelanie, čím obohatia seba aj spoločnosť. A čo sa týka, myslím si, že táto škola je veľmi dobre nastavená, aj čo sa týka nejakej prezentácie na verejnosti. Prezentujeme sa aj v rámci teda facebookovej stránky, ale hlavne teda svojou prácou na verejných koncertoch a výstavách. Čiže v tomto by som určite chcela pokračovať. Chceli by sme spoločne, teda aj s pedagógmi, nie je to len o mne, navrátiť naspäť do Žarnovice súťaž kapiel, Žarnovické pódium. Uvidíme, v akom časovom horizonte sa nám to podarí. Určite by som chcela, aby tu prebiehali nejaké semináre alebo workshopy aj pre našich žiakov, ktoré by ich tiež mohli posunúť opäť niekde ďalej. A čo sa týka odborov, zostávajú pod tvojim vedením Áno, zostávajú všetky 4 odbory, ktoré tu momentálne fungujú, čiže aj hudobný odbor, výtvarný, tanečný, aj literárno-dramatický odbor bude naďalej. A nič nové si nechcela, nejaký nový nástroj trebárs, alebo nejaké odvetvie iného umeleckého smeru sem doniesť? Nechcela. Nie. A dôvod? Lebo asi financie, hej, v prvom rade, myslím financie, personálne zabezpečenie a možno, že budem nad tým neskôr uvažovať. Vrátila sa kolegyňa z materskej dovolenky, ktorá učí akordeón, čiže tá by navrátila opäť aj heligónku do našej školy, ktorá sa tu momentálne nevyučovala, kým bola na rodičovskej dovolenke, čiže to je možnosť tých hudobných nástrojov a o iných som zatiaľ neuvažovala. Dobre, no a opačne, ak sa teda spýtam, z toho personálu, čo tu je, tak niekto má, ako sa hovorí, to nahnuté, teda, že chceš aj prepúšťať? Nechcem. Nie? No, lebo tak robia sa zvyčajne, ale teda robia sa asi len v politike a v tých politických miestach vždy čistky po preobsadení takýchto, tak preto sa pýtam. Možno tam je to také jednoduchšie, neviem, nevidím do toho. A čo sa týka učiteľov nejakých hudobných alebo všeobecne umeleckých smerov, nerastieme na stromoch. Tak, určite ja si vážim každého jedného pedagóga, ktorý tu je, pretože sme škola, na ktorej vyučujú kvalifikovaní pedagógovia. Mnohí sú dlhoroční odborníci vo svojom odbore, takže ja si vážim každého jedného z nich a jeho prínos pre túto školu. Keď sme už pri tých ľudských zdrojoch, tak povedzme hneď, teda, koľko vás tu je, ako tých, ale nie len pedagógov, zamestnancov vo všeobecnosti, ale aj žiakov, teda do akej kategórii kvázi spadáte ako základná umelecká škola, teda myslím veľkosťou. Takže zamestnancov približne 22 aj s nepedagogickými zamestnancami. A čo sa týka žiakov, tak približne 320. Ono sa tu pohybuje, hej, predpokladám, že teda odchádzajú, prichádzajú, prestupujú, takže... Dobre, tak a najbližšie teda, čo vás, respektíve aj navonok, teda aj nás čaká od vás? Od nás môže verejnosť najbližšie čakať naše tradičné koncerty, ktoré sa budú konať v máji. Začneme 12. mája tanečným koncertom, kde sa predstavia všetky ročníky tanečného odboru. Potom budeme ďalší týždeň pokračovať našim už teda tiež tradičným jarným koncertom, ktorý bude 21. mája a ten týždeň ukončíme v piatok do obeda výchovnými koncertami pre materské školy a základné školy, čiže 22.5. sa na nás môžu tešiť deti a žiaci 1. stupňa. No a teraz je taký boom, deň otvorených dverí, niečo obdobné nechystáte?
Zatiaľ nechystáme. Pre nás je tou prezentáciou alebo takým náborom možno trošku aj ten výchovný koncert, ktorý budeme robiť, ktorý je vyslovene teda cielený na deti a tak, aby sa predstavili všetky odbory, ktoré sa u nás na škole vyučujú. Dobre, tak samozrejme my ako televízia sa prídeme pozrieť na tieto koncerty a nielen ja, ale teda všetci ti budeme držať v novej funkcii palce, nech sa ti darí a ďakujem za tvoj čas. A ja by som vás ešte rada teda pozvala aj na tie prijímacie skúšky, ktoré budú potom ten ďalší týždeň, myslím, že to vychádza 26. a 27. mája, utorok a v stredu. Jasné, ale dovtedy asi ešte budeme spolu, takže ešte bude šanca toto povedať ľuďom. Takže ešte raz ďakujem. Ďakujem aj ja.